Dnes sa pobavíme o hráčovi, ktorý už od roku 2022 nehrá aktívne futbal, hoci má len 34 rokov. Zlatý chlapec, ktorý nikdy nenaplnil svoj potenciál. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj na kanále Orich a poďme na to. Celým menom Bojan Krkič Perez sa narodil 28. augusta 1990 v Liniole v Katalánsku. Svoju kariéru odštartoval v Barcelone, keď prešiel celou akadémiou La Masia. Už v 17 rokoch si ho vytiahla Barcelona, kde odohral prvý zápas za A-mužstvo. V jeho debutovej sezóne vstrelil v 48 zápasoch až 12 gólov. Fanúšikovia Barcelony ho začali nazývať Nový Messi, pričom mal tento mladý Argentínec stále iba 21 rokov. Posúďte sami, či sa mu vyrovnal. Nedávno v jednom z rozhovorov sám povedal: bol som sám. V polovici prvej sezóny v seniorskom týme Barcelony to na mne zanechalo riadny podpis. Zdalo sa mi, ako keby som nemal už nič pod kontrolou. A moje telo na to reagovalo jednoducho. Mal som 24-hodinové závrate. Aj keď strávil na Camp Nou 4 sezóny, dal tam 41 gólov v 162 zápasoch, predali ho do AS Rím za čiastku 12 miliónov. V júli 2011 sa tento prestup dotiahol do konca. A tamto bola bieda. V 37 zápasoch vstrelil len 7 gólov. V roku 2012 až 2013 strávil celú sezónu na hosťovaní v AC Milano, kde vstrelil bohužiaľ len 3 góly v 27 zápasoch. Barcelona mu však dala ešte jednu šancu, no moc to nevyšlo. Ako prišiel, tak aj odišiel. Tentokrát do holandského Ajaxu, kde síce získal titul Eredivízie, no v tejto sezóne vstrelil len 4 góly. No čo bolo horšie, Barca nad ním už nadobro zlomila palicu. Poslala ho do Stoke City za žalostných 1,8 milióna eur. Tam strávil len 3 roky. Jeho hype postupne začal upadať. A už len málo kto si spomenul na toho zázračného chlapca z Barcelony. Stoke City dal v 74 zápasoch 15 gólov. Medzi tým bol aj v roku 2017 na ďalšom hosťovaní, tentokrát v Mainzi, kde dal len jeden jediný gól. Na túto sezónu by najradšej asi zabudol. A taktiež v rokoch 2017 až 2018 tam pre istotu nedal ani jeden gól. Po tom, ako si už zahral v Európe, bol čas sa presťahovať do Severnej Ameriky. Zahral si tam za klub Montreal Impact. V 25 zápasoch tam strelil 7 gólov, no nebolo to nič kuriózne. Pozrieme sa na jeho pôsobenie v Kobe, v Japonsku. Zahral si tam aj s Andresom Iniestom. Ten už taktiež ukončil kariéru, no v Kobe tiež nebolo to nič výnimočné. Ako sa stáva v kariére športovca, aj tá jeho sa stretla s viacerými zraneniami, ktoré mu nedopomohli k tomu, aby naplnil toľký potenciál, aký sa od neho očakával už v Barcelone, keď ešte len v 17 rokoch debutoval. Aj keď sa Bojan Krkič nikdy nedostal na vrchol, jeho kariéra je spojená s viacerými zraneniami a hlavne s talentom a s krásnou hrou. Nikdy nezmysel z očí tým, ktorí ho naozaj milovali, a preto je to veľmi veľká inšpirácia pre ďalšie mladé talenty. Ďakujem, že si dopozeral toto video až do konca, prihlás sa na odber, teším sa na ďalšie video a čau.